Dobrý večer sa praje. Krásny dobrý večer zo strašidelného miesta, ktoré sa nachádza... Tít! Priateľa, počkajem, kým sa nalogáte, nalogujete. A spravím vám malý prednes z dnešného vyšetrovania, na ktorom sa zúčastňujú aj hostia, respektíve hosť a náš nový člen tímu Marko, ktorého ste si už mohli v minulom livestreame všimnúť, takže poďte. Dobrý večer, Peter Staškovan, servus. No, aspoň 50-60 nech vás je, už vás je 40, a to je tu len pár sekúnd, takže super. 48, poďte. Dobrý večer sa praje tým, ktorým Jaroslav Mikulovský, ahoj, Adriana Siváková, ahojte, Marcela Tureková, ahojky. Mikuláš, Miky, Hoďa, čaute, Nikol Ganzová, čau. Zdenka Chválová, ahoj, tešíme sa. Máriuš Karaševič, ahoj. Najprv vás pozdravím v skratke a hneď vám poviem, o čo ide. Miroslava Balažíková, ahojte, čau, Mia. Martin Bono X Kóra, ahoj. Jana Dombiaová, a dobrý večer prajem. Jana Hamplová, dobrý večer. Janča Černianská, ahoj. Andulka, ahojte, Evička, ahoj, Andrejka Belová, ahoj, milión ľudí, krásne čísla, neskutočne som za to vďačný. Lenka Galičková, zdarec, budem to zdraviť do rána. Andrea Želiarová, ste super chalani, Janka Orečná, ahoj, Ľubi Maláriková, čauko, Martina Kubicová, Podmanická, ahoj, čau, susedka naša Eva Porobeková, ahojte, Elena Richter, už čakáme, tešíme sa, budeme mať adrenalín konečne. Emily Koničková, ahoj. Pavol Benco, čaute, Alžbeta Danielová Bodišová, ahoj, Jana Hanzlíková, čau, Aneta Karličková, Zuzana Hulinská, Simča Kapľovská Sabová, Martinko Sivý Medveď, Zuzana Marcinová Hlúšková, ahojte, Joe White Black, hello my friend, what's up, negas, Monika Docauerová, ahoj, zdravím Nemecka, servus, liebe grüße, Friťák Paulus Pali, servus, Ellen Štolfová, ahojte, Ondrejová Andrea, dobrý večer sa praje všetkým našim sledujúcim priatelia. Martinko Sivý Medveď, nazdar, Marie Hantlova, ahojky pánové, díky, dobrý večer, Monika Bortníková, Bianka Janečková, Zdenka Chválová, ahoj, Ľudská Královičová, super chalani, Patricia Hanošková, čauko, Hanna Rozničová, Tomaškovičová, ahoj, zdravím, Lenka Esterková, už sa neviem dočať, že sa daří, Mária Hanková, ahojte, Zuzana Mačkovičová, čaute, 147 ľudí, krásne, to som, áno, 147 ľudí a vysielame ešte len minútu a pol, 150 ľudí. No, Martinko si vymedví, nazdar, Maroš Hrabeň, čauko, Jan Sikora, pozdravujem z DE, Sandriena, San, ahojky všetkým. Dobre, priatelia, prepáčte, prejdem rovno k veci. Zdravil by som tu do rána, takže poviem vám toľko. Nachádzame sa na Slovensku, nachádzame sa v meste... Zakričte mi z pozadia, kde sa nachádzame? V Seredi, priatelia, nachádzame sa v Seredi. Nachádzame sa v Seredi, je to mestečko medzi Nitrou a Trnavou. Toto je Galánsky okres, že? Aj. Toto je Galánsky okres. Priatelia, nachádzame sa v Seredskom kaštieli, kde úradovala, kde žila bosorka, čarodejnica. Počujete dobre. Preto som apeloval na to, že takéto vyšetrovanie sme už dlho nemali. Dneska večer je lov na čarodejnice. Niektorí sa možno budete na tom smiať, niektorí možno, že budete z toho prekvapení, ale hovorím vám, áno, je to tak. Meno čarodejnice, ktorá tu žila, sa volala Anina Rosina Listiusová. Má na svedomí niekoľko brutálnych vrážd, hlavne sadistických. Mala strašne zvrátenú povahu. Niečo horšie ako Bátorička, ktorá sa činila v Čachticiach, priatelia. Toto miesto ešte nebolo doposiaľ preskúmané nejakými slovenskými lovcami duchov. Vieme, že tu boli nejakí lovci duchov, odkiaľ boli. Mi tu aj spomínal, nejakí lovci duchov tu boli, myslím, že neviem, či to boli zo zahraničia, či to boli Briti, nejaký taký, ale to už bolo strašne dávno. Ale čo sa týka slovenského tímu, teda tak sme aspoň počuli, veríme, že sme teda prví a je to veľmi lukratívne miesto, takže priateľa, dneska je lov na čarodejnicu. A ešte raz krátke, tento kaštiel, alebo respektíve zámok, ktorý tu bol postavený niekedy v 16. storočí, zhruba v 16. storočí, 16-17 na prelome, ak sa mýlim, ukameňujte ma, je mi to jedno, ja to rád robím aj bez toho, aby som vám povedal niečo zlé, alebo respektíve nepravdivé informácie. Takže takto, práve teraz máte vy
exkluzívne tú šancu vidieť prvý kontakt o snahu, respektíve prvá snaha o komunikáciu, prvý moment. Toto dnešné večerné vyšetrovanie odštartuje DAFO s Markom. Ideme sa snažiť napojiť na údajne bosorku, ktorá robila magické rituály, čarodejnické, hovorím vám, zvrátená osobnosť. Tá žena bola niečo strašné, proste bola to diablica, bosorka, bol to zlý človek, takže prosím vás, keď sa budete aj pozerať na vyšetrovanie, akceptujte to, že snažíme sa nadviazať kontakt s entitou, ktorá keď žila, čiže keď bola živá ako človek, žena, tak ona neviedla ten normálny život, bola to zvrátená osobnosť, ktorá zabíjala ľudí. Takže vzhľadom na túto situáciu, vzhľadom na to, ako ona pôsobila, DAFO bude klásť relevantné otázky k tomu, aby sme sa ju snažili nejakým spôsobom vyprovokovať a budeme jej klásť otázky, prečo, ako a tak ďalej. To už uvidíte v nasledujúcom livestreame. Ešte pozdrav, chcem vám ukázať dnešného hostia. Je to chalanisko. Zdravíčko. Miro Čírka. Miro Čírka je zodpovedný za toto. Priatelia, to, čo nosíte vy, tak toto je ten týpek, ktorému som za to veľmi vďačný. Je to náš človek, parťák, ktorému som vďačný, že nám pomohol sa dostať na toto miesto. Bez neho by to totiž to nešlo. Ale dobre, ďakovačky až potom. Takže Miro, ďakujem, že si tu, vítaj. Teším sa ja. A priatelia, ideme na to. Takže zariadenia už máme nachystané. Počkaj, chyť mi to len takto, prosím te, lebo si potrebujem zapnúť viestu. Ďakujem ti. Mám tu aj asistentov všetkých, takže to potrebujeme. No, ideme na to, priatelia. Takže hovorím dopredu. Ideme Spirit Box. Čiže ak niečo zaznamenáme, tak to budete aj počuť. Potom máme detektor pohybu aj so zvukovým signálom. Čiže ak sa náhodou nejaká energia priblíži k nám, k nášmu okoliu, tak diódky na tom zariadení budú reagovať, budú pípať. Spirit box, kamera s nočným videním a tak ďalej. Takže ak máte náhodou nejaké otázky, skúste mi napísať a ak na to bude čas, tak si ich prečítam a skúsim tú otázku položiť. Ale my už máme dopredu vytvorený plán, ako na ňu ideme. Takže Anna Rosina Listuisová bola zvrátená čarodejnica, ktorá robila magické a čarodejnické rituály. Takže vítajte pri tomto livestreame, koľko sú 207 ľudí. Dobre, krásne. Vítajte všetci, ktorí ste tu. Dodatočne sa vám potom vyjadrím k týmto komentárom. A let's go, takže začíname. Začíname. Máme tu zapnuté zariadenie, ktoré reaguje takto. Čiže k tejto anténke, keď sa niečo priblíži, tak to bude takto reagovať, ako vidíte. Toto je EMF pumpa, ktorá sa zapne. Je to zariadenie, pri ktorom, ukážem vám to asi ešte v skratke, ako to funguje, z tohto si môže brať duch, energiu. Ukážem vám to teraz takto na tomto detektore. Toto je, už je zapnutá? Áno. Pozrite sa, priložím k tomu detektor a ukazuje to miligaussy o niekoľko tisíc miligaussov. Skúsu vypnúť, aby ľudia videli. Tuto to DAFO vypne. A detektor prestane. Teraz klesajú čísla. Teraz je nulové. Aby ste vedeli. No. Takže nerobí nič. Ideme vyzvať entitu, z tohto si môže brať energiu. Takže sledujte a keď sa nám podarí niečo zaznamenať, budete očitými a livestreamovými svedkami toho, že sa nám podarilo, dúfajme, nadviazať kontakt s čarodenicou Annou Rosinou. Takže vítajte v livestreame. Ideme na to. Marko? Dafinko, ideme, zhasnem svetlo. Bam. Bude to dobre vidno, takže začína. Ideš Spirit Box. A dávaj. Dobrý večer, prajem. Moje meno je Dávid. Som tu dnes s našim tímom kvôli tomu, aby sme zistili, z akých dôvodov bola táto panovníčka, ktorá tu niekedy žila, tak krúta. Hovorím o Anine Rosine Listiusovej. Vie sa niekto prísť porozprávať? Alebo pozdraviť? Odpovedať mi na nejaké otázky? Daj hlas na troška na repráku.
Z vrchu. Tam máš to plusko. Prečo bola tá panovnička taká krutá? Mala nejaký dôvod? My ti chceme pomôcť. Poď k nám a my ti dokážeme pomôcť. Poď sa s nami rozprávať. Teraz tu niečo biele ako keby preletelo a neviem, či to bola mucha alebo prach, ale niečo biele pre tebo preletelo. Vyzví ju, aby si zobrala energiu z toho, ak som ti hovoril. Bola si to biatrom, ne? Môžeš pomocou tohto zariadenia, ktoré je tu na Zemi, čerpať energiu, prostredníctvom ktorej sa môžeš prejaviť. Môžeš na nás prehovoriť. Anna Rosina, vyzývam ťa k tomu, aby si sa zjavila teraz hneď. Prečo si zabíjala tých ľudí? Poď, máš príležitosť. Prosíme ťa k tomu, aby si sa zjavila. Daj nám nejakým spôsobom vedieť, že tu si. Prečo si ubližovala tým ľuďom, ktorí tu žili? Bavilo ťa to? Čo si robila? Hlavne, kvôli čomu si to robila? Chceme odpovede. Poď nám povedať, akým dôvodom a prečo si to spáchala, čo si robila. Pridaj sa hlas. Alebo zmen si swipe. Poď k nám. Dobrá sa nám. Prehovor ku nám. Ide tá MF-ka? Ide. Skúsi klaknúť k tomu. Skúsi k tomu klaknúť a bude mať lepší záber na teba. Poď sem. Mám pre teba obeť. Boli to starí ľudia alebo mladí ľudia, ktorým si ubližovala? Povedz mi. Asi je ešte málo hodín na ňu, podľa mňa. Neviem. Pol desiate večer. Bolo to tu krásne miesto, keď si tu mala aj žalár, mučiareň. Pozaj, no, bola tu aj mučiareň. To je 155 ľudí dosť, ne? Mm-hmm. Sme v meste Sereď, priatelia, v Sereckom kaštieli. A žila tu čarodejnica menom Anna Rosina Listuisová, ktorá mala na svedomí niekoľko, neviem presne koľko, ale veľa obetí, ktoré zavraždila sadistickým a brutálnym spôsobom. A snažíme sa ju vyzvať, preto sa nesprávame priateľsky, pretože ona nebola priateľský človek. Takže tí, ktorí sa na to pýtali, tak vám teraz odpovedám. Anna Rosina, počuješ nás? Poď k tomuto zariadeniu. Alebo nám povedz niečo, budeme ťa počuť. Skús prehovoriť. Tak ale... Poznala si Bátoriovú? Bátoričku, takzvanú? Tá mala tiež také... Miu Vlčák, ak chceš komentovať takéto veci, prosím ťa, tak nekomentuj, dobre? Ďakujem ti. Ona sa správala tak isto ako ty. Tiež ju bavilo. Násilie. Hovoril som o čachticiach, že táto Anna Rosina bola údajne zvrátenejšia ako Bátorička. To som povedal. Boli ste priateľky?
Nikol Ganzova, určite pôjdeme aj na iné miesto. Niekde začínať musíme, takže tak. Poď sem, zober si energiu. Prostredníctvom nej sa dokážeš prejaviť. Môžeme ťa počuť. Môžeme ti pomôcť, aby si mala konečne kľud. Počuli sme? Slovo pánovo. Pusti ten spirit. Pokúšaš sa prehovoriť? Povedala niečo? Nejaký silný zvuk som odtiaľ počul, vieš? Preto som sa obýval. Chci sa s nami rozprávať, alebo nie? Asi nie. No prišli kvôli tomu, aby sme sa s tebou práve rozprávali. Poď sem. Wow, ona tu bola, teraz tu bol duch, brutálny duch tu bol. Nachádza sa tu niekto z rodu Habsburgovcov, alebo Esterházyovcov. Žili tu všetci títo panovníci. Serecký zámok, Serecký kaštieľ je tým preslávený, takže skúste komunikovať. Vyzývam vás k tomu, vážne. Po prípade, tí ľudia, ktorí tu nás zomreli prednedávno, bolo ich asi 5. Je tu niekto z nich? Priateľe, zomreli tu aj nejakí bezdomovci údajne, vzhľadom na to, že už teraz je to uzavretá časť tohto kaštieľu. A dostali sme povolenie oficiálne od mesta. Je tu niekto s nami? A našli sa tu aj neboštíci, mŕtve tela nejakých bezdomovcov, takže keď už tu nebude Anna Rosina, minimálne nejaká duša nejakého zosnulého človeka, je jedno, či bol bezdomovec alebo nebol, bol to živý tvor. Nejako sa aj nechce. Nie. Ešte málo hodín. Nula. Zatiaľ je bod nula. Ja hovorím takú vec, že dám pauzu. Skús si dať pauzu a skús keď tak EVPčko. Skús EVP. Spirit mi môžeš dať. A skús EVP. Marko, chyť to prosím ťa na chvíľku. Nevypni ho. Máš tam prosím vypnúť. Miro, dám ti SLS-ku, budú držať SLS-ku, dobre? Vraj máme dať EVP bez svetla. Bez čo? Svetla. Dáme, hneď vypneme svetlo. Áno. Tak dá, možno. Ale čo budú vidieť ľudia, jedine také. Marko, skúsiš sa potom postaviť niekde k Mirovi a... Budeš točiť. A potom SLS-ku. Tak, poďme. Skúšame SLS-ku. No, poďme. No čo? No, dobre, máme. Switch. Čo je teraz? Môžeš niekde tam, alebo čo viem. Čo, sa postaviť? Nie, Marko. Je s live streamom. Ešte dve kamerá. Je v robote. Čo je teraz, sa sa aj budeš lahať na hlavu? Chceš ukázať a... Zrazu nie.
mape. Skúsim to. Skús mieriť na DAFA. Tak ideme. Ideme na to. No mo... Hej. Mohol by si sa... Dočkaj. Dobre, motáci. No dávaj. Mirko, skúsiš si klaknúť trošku, prosím ťa, že... Na chvíľku. Ja budem takto na tebou. Dobre, priateľa, máme tomu, ideme cez tomu. Takže DAFO je tam, máme tmu a ideme skúsiť, že či sa niečo zjaví v jeho blízkosti. Nevidíte nič. Už ma vidíte. Dobre. Pokus o EVP číslo 1. Nachádza sa tu na týchto priestoroch, v týchto miestach panovnička, ktorá bola krutá. Volala sa Listiusová. Vrajbola čarodejnica. Čo je na tom pravde? 309 ľudí. Paráda. Vyzvím, nech sa zjaví. Môžeš sa zjaviť. Môžeme ťa vidieť. Keď sa postavíš sem, ku mne, môžeš si zobrať energiu, prostredníctvom ktorej budeš mať dosť energie na to, aby si to spravila a zvládla. Chceš mi niečo povedať? Moje meno je Dávid. Predstav sa mi. Spýtať. Prečo si to robila? Prečo si ubližovala tým nevinným ľuďom? Oni ti nič zlé nespravili. Aký si mala na to dôvod? Postav sa sem. Poď mi to povedať. Poď sa vyspovedať. Reaguj na REMPOT. Počkaj, ja som spomenul REMPOT. Ja si to čudne vypečka. Lieta tu prach. To je všetko prach, to čo tu vidíte. Čakaj sekundu. Podľa mi to technika. Vníma nás obidvoch? Čo? Ja som tam niečo počul, ale... Čo? Niečo? Vrajbola čarodejnica. Čo je na tom pravdy? Ja to ste boli vy. Môžeš sa zjaviť. Môžeme ťa vidieť, keď sa postavíš sem, ku mne. Môžeš si zobrať energiu. Sa tam prešlapávali.
Nič. Nevieme. Si tam prešlapával, to som. Asi, hej. Bleskis. No, priatelia, vyzerá to tak, že zatiaľ sa nám nedarí. Kde sme? Tu sme. Zatiaľ je... Anna Rosina je nejaká tichá, nejako sa aj nechce. Ono robí hlavne veľký vplyv aj to, že je ešte málo hodín. Kedy, kde? Fakt? Hovoria chalani, že niečo zaznamenali na SLS-ku. No keby niečo ležalo na zemi, tam sa to tam chulilo. Kde to bolo? Tam prvý, neviem. Kde? Neviem kde. Marko hovorí, že niekde tuto niečo na tej zemi, že tam SLS kamera niečo ukázala. No. To je nič. Takéto len tam boli dve. Bolo jedna postava a na zemi... Môže, že niečo, ale toto je momentálne dafo. Hej. Chalani hovoria, že niečo teraz zaznamenali, že niekde v okolí na zemi, takže pravdepodobne asi už nejaký prvý kontakt aj je. Poď, vyzývam ťa, zjav sa. Poď k Dafovi. Postav sa sem. Energie tam máš dosť. Tam máš... 339 ľudí, wow. Poď si zobrať energiu. Máme aj pre teba dostatok. Pomocou nej sa môžeš prejaviť. Môžeme ťa vidieť. Môžeme ťa vidieť. Poznala si nejakého panovníka? Esterházy. Alebo král Žigmund. Môžeme ti pomôcť. Ale my potrebujeme na to. Cindebala, čas mŕtvych je aj o 10. večer. To je úplne jedno, o ktorej hodine. Keď tu nejaká duša je, tak tu je. Nič? Si zaujímavé. Môžu by sa spomenúť. No poď. Dobre, vypni tú EMF-ku. Ideme, poďme do inej miestnosti. Ľudia chcú, aby sme išli do inej miestnosti. Zober ten REM-pod, takže ideme ľudia do inej miestnosti. Miro, nehaj zapatúvú nú SLS-ku. Priatelia, ideme do inej miestnosti. A ukážem vám, ako toto vyzerá. Ty si natočil aj na túto? Nie. Rado. Pozrite, ako toto vyzerá. Strecha sa už prerába, pretože tento kaštiel sa prerába a bude tu neviem čo. Dobre, tu chcú mať reštauráciu. Počkaj. Hotel. Svetí mať hotel a reštauráciu. Aha, tu je jaká brutálna klemba. Však tam je tá strecha. Čakaj. Tam máme pohybový senzor, priatelia, ako vidíte. Keby náhodou niečo, takže... To čo je za miestnosť? To je on. Počkaj. Tu je niečo, nejaký vták mŕtvý, pozri. Čo to je? Nejaký holub, alebo niečo. Ty kokso. Wow, toto je total creepy. Hej, vidím ho. Pozrite na to, aké to je veľké. Mega. Mialga. Wow. Sú tu holuby, strašne veľa holubov. Tyže hovoril som ti, nie naplaš sa.
Ale ešte pozeraš do okna, zrazu z pravej strany tých hlúspec. Hej, poďme teda do tejto miestnosti. Počkaj, ešte sa točíme do okna. No, hej, poďme skúsiť sem teda. Priateľe, ideme skúsiť do tejto miestnosti. Sme teda inde. No, skús tam dať ten rem pod na zem. No dobre. Takže ideme opätovne nadviazať kontakt. Necháme dať troška so svetlom. Také minimálne. Aby ste videli. A bolo by dobre, keby ideš k Marko k nemu alebo niekde. Dafo, nastav si tú svoju, ten grip, keď klačíš tak, aby si mal, alebo sa natáča nejak. Ďakujem za vašu sledovanosť, inak je dosť zložité natáčať pre vás stream a ešte sa aj natáčať do epizódy, takže je to také. Chalani tam točia. Toto svetlo vypnem. Ako vidíte, Dafo si práve chystá kameru s nočným videním. Tak uvidíme, že čo zaznamenáme. Ale to mám ťažko. Držať toto a ešte... No daj. Chvíľku to vydržím. Už nahráva? Ešte nie. Zmenši mi zoom. Dobre, už mám. Máš? Bol... Ešte furtka, ale je na zemi. Na zemi? Na ješka. Chcel by som to vidieť, počkaj. Ukáž. Zmizlo? Chalani hovoria, že tam niečo bolo. Veď máš to nahraté, Marko, nie? Ako? No dobre, takže sledujeme kamera cez noč, Dafa cez nočné videnie, priatelia. Pozrite, toto sú exkluzívne zábery. Také to nemá hocikdo. Ježe VPčko, diktafón znovu. Tá, diktafón potom znovu, ešte zase, sa vrátim k spiritu. Nie som to ja? Si, ale je to no, teba zaznamenalo, ale pred tebou som nejaké videl, že postava neloží, alebo taká osmička. No. Je to výber, výry sa to... Dafo, skús to zdefinovať, čo to je. Predo mnou niečo je? Niečo divné? No, neviem, či to niečo leží, alebo to je len lieč. Že vraj niečo predo mnou je, ale držím aj kameru, aj nebolo či tak, že nemôžem. Bolo by dobre, keby si nastavíš tú kameru tak, že na seba nech ťa točí, prosím ťa. No veď ano, veď musíš. Skús to nejako. Otoč si displej na seba, prosím ja ťa. Viem, no... A aby si sa videl, že nejakým spôsobom. Ja chcem, aby aj videli ľudia, že... Aha, priatelia, niečo sa tam nachádza. Momentálne vidíte nejakú ležiacu postavu, práve zmizla. Videli ste? A tam nikto nie je. Ukazuje presne tam. Nejaká postava ležiaca tam bola, ako keby rozťahnutá na zemi. Dafo to nebolo, lebo Dafo je tam a to sa zjavilo tuto. V týchto miestnostiach, v týchto priestoroch. No, Dafo už číta. Už ma načítal. No. No, si načítaný. Dobre, nepohybujte sa. No, dobre, dobre, dobre. Môžem? Poď. Rýchlo s tým nehyb, moc tým rýchlo nehyb. No je to tak stále na jednom mieste. Dobrý večer prajem, moje meno je Dávid. Prišiel som vyzvedať, pýtať sa otázky. Potrebujem odpoveď. Daj nám nejaké znamenie. Prečo si bola taká krutá? Prečo si ubližovala ľuďom, ktorí tu žili? Aký si mala na to dôvod? Poď mi povedať niečo. Ja to chcem vedieť, preto som prišiel dnes.
Už tam jedna postava bola. Čakáme, že sa zjaví znovu. EMF-ko je zapnuté? Máme tu energiu pre teba. Prostredníctvom, ktorej sa môžeš prejaviť. Prehovoriť ku nám. Anna Rosina, prečo si bola tak zákerná žena? Prečo si zabíjala sadistickým spôsobom tej svojej obete? Vysvetli nám to. Anna Rosina, bola si obyčajná bosorka, zlá žena. Ľudia ťa nemali radi. A preto si robila tieto zverstva, že? Povedz to. Nenávidím ťa za to, Anna Rosina. A ak chceš nám niečo povedať a máš tú odvahu, tak príď k nám a povedz to. Neschovávaj sa. Viem, že tu niekde v týchto priestoroch si. Už si sa nám ukázala na kameru, respektíve nejaká postava. Povedz nám, kde si. Daj nám ten odkaz. Maj tú odvahu a poď sem. Vyzývam ťa k tomu. My sme tu štyria, neschovávaj sa. Ak si odvážna, keď si bola odvážna zabíjať tých ľudí, tak ukáž sa. Daj nám nejakým signálom vedieť, že tu si. Zvukovým, svetelným. Povedz niečo, buchni do niečoho. No poď. Dofo, ako keby nejaká postava do teba. No. No niečo si tam ty a ešte... Neviem. Môžu tu byť aj mŕtvi beznovoci, veď už som to hovoril, jasné, že áno. Priateľ, ešte asi málo hodín na ňu, ale čakáme. Ty sa strašne prešlapoval, som sa nedá počuť. Počul si to? Čo? Že... Počul si to? Počul tu nejaké zasičanie. Ale vážne ti to hovorím. Úplne som počul teraz zasičanie z tejto. Poďme sem. Úplne som zasičanie počul odtiaľ to. Vážne ti to hovorím, ty kokso. Pes randy. Anna Rosina, si tu? Niekto tu bol v tejto miestnosti. Schovávaš sa pred nami? Jasné, že sa schováva. Hrá sa s nami. Úplne sa s nami hrá. Pozrie na to. Buď hrdinka, ukáž sa. Poď sem. Úplne nejaké zasičenie som počul. Brutálne. Krista, moje šerco, Lucia Bafiová. Ja si myslím... Nie, Tafo, z tejto miestnosti to išlo. Skús sa koncentrovať na túto energiu sem. Počkaj, ja si... Sabina Dunova, som trápny naozaj. Ďakujem ti za tvoj komentár. Ďakujem ti, že sme trápni. Had s jedným okom tam je. Možno, že aj s tromi nohami. Poď, zmeň mi výchylky čísel na tomto detektori.
Počuli sme jasné zasičanie. Svetlo stlmiť. Priatelia, my sme úplne v tme. Minimálne svetlo musíme mať, pretože sú tu jamy po zemi a... Čo? Že len toto tu vidno. Len prostredníctvom kamery sa orientujeme. Len prostredníctvom kamery sa orientujeme, takže tak. No tak, poď, zmeň mi tie čísla. Na negatívne komentáre nebudem ani reagovať, takže vyriešte to medzi sebou ľudia. Ja hlavne budem reagovať na tie pozitívne, takže ďakujem za sledovanosť. Ešte nekončíme, takže... Anna Rosina! Už sme počuli nejaké zasičanie, ja som to počul úplne brutálne. Poď sem, ty bosorka. Ty bosorka. Mám pre teba obete. Takajú vonku. Takajú na môj rozkaz, aby sme prišli. Poď sa prejaviť. A ja ti ich sem privedem. Jako? Tak si ju zaostri. Počkaj, zaraz. Bolo niečo? To bolo na zemi, ale podľa mňa to je len nejaká chyba, keď... Keď premáš rovno staticky, vieš, akože keď sa pohybuješ, takže to možné, že stane sa niečo také. Čo ísť spať, Miro? No, už poďme, pojdem. Fakt? No, jasné. Ja mám na dneska už dosť všetkého. Nemáš, ne? Ideš? No, pôjdem už pomaly. Dobre. Vidíš, že je toto stále na ruky. Zeptejte sa nemecky. Puh. Anna Rosina, hast du deutsche Sprache gewusst? Sprichst du Deutsch? Anna Rosina, mám o teba záujem. Chcela by si, aby som bol tvojou obeťou? Počkajte chvíľku, ticho. Patrik Drančiak, to nemám za tým, čo ide týpek spať, to je hosť, ktorý prišiel len na chvíľku pozrieť, dobre? Takže nie je to môj tým je Dafo a môj tým je Marko v bielom, takže preto ide týpek spať, pretože sú ľudia, ktorí sú aj zárobkovo činní a majú nejaké iné akcie a nie len takéto lovenie duchov s nami po nociach, takže je prirodzená ľudská vlastnosť chodiť spať. Takže si myslím, že to je asi logicky vysvetlené. Takže toľko k tebe. Martinko, sivý medveď, nehreš mi prosím ťa v livestreame. Ďakujem ti. Ale tak akože však v pohode. Po španielsky neovládame, skúsim po cigánsky. Dochádzaš sa tu? Hľadá Rosida. Jaj, no dobre, však musíme trošička aj zastrandovať, takže akože... Hľadá Rosida, si tu volade? Nachádzaš sa tu? Toto je zaujímavé miesto, fakt. No. Idem sa prihovoriť k ľudu ešte. Ľudia. Kamera, SLS kamera, ktorá zaznamenáva tie postavy, niečo bolo. Ja som počul na vlastné ucho nejaké zasičanie. Niečo, neviem, či to bolo, čo to bolo, ale snažíme sa to zistiť. Takže na naše otázky, respektíve keď som ja začal klásť otázky, aby sa prejavila, asi pred 5 minútami, čo ste mohli vidieť a počuť, tak v ten moment, ako som kladol nejaké otázky, tak som počul nejaké zasičanie. Takže ja verím tomu, že táto noc bude ešte dlhá a bude to super miesto, super všetko. No,
Chalani si dajú malú pauzu. Dafo, vypni SLS-ku, prosím ťa. No, ešte krát to zase, že by som sa išiel prejsť. Prejsť ňou? A keď vám spadne, keď padneš bola kde, tak čo spravíš? Ha? Znočnú kameru. Však dobre, ale čo, budeš mať zapadnú čeloku aspoň? To spravíme potom, nie? Však pohode. Potom si pobeháme. Potom si pobeháme. Nemôžeme to všetko minúť. Hej, potom si pobeháme, lebo... Ako vidíte? Mimozemšťan. Mimozemšťan, no. Toto miesto je určite aktívne. Určite aktívne. A... Všetci zývame. Dlhý týždeň bol za nami. Niekto pracovný, niekto dovolenkový. Good luck, Martin Brandt. Skúste neskôr. Pýtam sa vás, ľudia, keď si dáme malú pauzu a skúsime neskôršie, koľka ti z vás budú ešte pozerať? Ale vás tam je. 344, kámo. Dobrý večer. Toto je ten hlavný aktér dneskajší. Ducks. Povedz mi, ty si počul to zasičanie, alebo ja ani nie? Ja som práve, že to zasičanie nepočul. To si počul ty, pretože ja som bol tam v strede tohoto... Ja som ho počul. Vy ste boli rovno pri tom vchode do toho. Elena Richter možno trošku tichá počúvať. Bude všetko, len... Musíme sa medzi sebou rozprávať po prípade. Priatelia, kebyže ste tu na tomto mieste, tak si to úplne inak vysvetľujete, lebo je tu terén taký, že proste... Všade sa mi bordel, kamene, jamy a tak ďalej, takže musíme sa pozerať pod nohy a tak ďalej. A vzhľadom na to, že pre vás aj vysielam, snažím sa ešte aj vyšetrovať, kladem otázky. Ešte sú tu aj chalani, ktorých musím nejakým spôsobom korigovať, aby vedeli čo a ako, čo sa týka techniky a podobne. Takže je to o tom. Chalani, chalani. No, budeme pozerať, sme trpezliví. Ja navrhujem teraz asi, koľko vysielam už, ani neviem, koľko vysielam, dobrú pol hodinu. Už aj viac? Určite viac. Určite viac? O štvrt som išiel. Počkaj, skúsim vypnúť tú kameru. Takto. Dám zatiaľ takto. Baterka ešte koľko ukazuje? Ešte kúsoček ukazuje. Takto, zavrieť. Zavrieť. Pozniem ho. Poďme do nervového, poďme do základne. Ideme do základne. Dafo, zober si grip. Nie. Máme tu aj senzory. Za chvíľočku ich zapneme, pohybáky. Takže ideme na to. Počkaj, ešte zapnem tie senzory pohybové. Priatelia, teraz opúšťame toto miesto a máme tu pohybové senzory, čiže keď sa tu zaznamená nejaký pohyb, tak tieto vecičky nám budú dávať zvukovým signálom vedieť, že tu niečo je. Tento prvý je zapnutý. Počkajte ešte. Tak. Ideme sem. Tento je zapnutý. Tu máme ďalší. Zapnutý. Alarm zapnutý. Všetci sú vpredu, ja som tu teraz zase zostal sám. To sa mne deje, to tak naschvál. Ďalšia miestnosť. Takto to začne pípať, keď prejdem okolo. No, zaznamenal si ma, či nie? Chalani sú už vpredu, takže opúšťame toto miesto.
Pozrite sa, jak to tu vyzerá. Pod nohy si treba dávať pozor, lebo nebudeš sa pozerať a drb do jamy. Čiháš to? Idem do základne. Takže pozrite na ten terén. Tu padnúť a rozbiť si hubu nie je zrovna sranda. Neviem, čo to tam tá krv. Asi to bolo nejaké červené víno alebo niečo, neviem. Takže sme v základni. Tu sa to rozložený. Kufre, veci, všetko. Tyš. Tu sme. Bliká, nebliká, bliká? Vypni ho z boku, prosím ťa, vypni to na tej powerbanke. Dobre. Takže ľudia, vidíte, že nie je to sranda, lovenie duchov a hlavne livestreamovať. Myslím si, že je to celkom záhadná podívaná. Teraz ideme... Hento, prečo svieti? Nemusí to svietiť. Pozrieme, boli žiadne svetlo. Jaj? Dobre. Môžeš zaťa zhasnúť. Prosím ťa, zhasneš to svetlo? Áno, že nám budete. Jaj, dobre. Je tu toho veľa. A ešte máme pred sebou minimálne 10 miestností počas celej noci. Budeme klásť ešte nejaké zaujímavé otázky. No a uvidíme, že... Našli sme, áno, však keď si pozriete tento stream, tak budete vidieť, že áno. Ja si myslím, že toto je veľmi zaujímavé miesto na vyšetrovanie. A toto všetko, čo sa tu v okolí nás nachádza, je vlastne ako keby miesto napchaté nejakými dušami. Či už to boli tie obete tej Anny Rosiny, alebo... Vonku ešte si nespomenul žala. Dokonca vonku, na nádvorí tohto, v tomto parku, bol bývalý žalár. Mučiareň, alebo teda väzenie, zámocké vtedy. No a už to je teraz búrané, pretože sme videli aj pôdorys, videli sme aj legendu, alebo teda mapku, keď sme sa rozprávali s miestnym historikom, aj s pani zo Sereckého múzea. No a to už uvidíte, toto všetko aj teda v epizódke. Pre tých, ktorí ešte nevedia, na CS Mystery 6. júna je premiéra našej prvej epizódy. Tam môžeme tam ísť, ale tam je to zbúrané, to je vonku už na nádvorí, tam už to je zbúrané, zarovnané. Tam už nič nie je, je to zarovnané a je tam len trávnik a nič tam nie je. Takže ja si myslím, že v tejto hornej časti tohto kaštieľa, kde sa nachádzame, je dosť veľa miestností na to, aby sme zaznamenali nejakú aktivitu, priatelia. Podzemné chodby treba pozrieť o 2. ráno, Irena Mižalková. Možno, že sa tam aj vyberieme. Uvidíme, stále bliká ten oný tablet. Ja nie, dobre, pohoda. Preto kúkam nejaký ďalší gombík. Keď ti bude zle lekár, ti nestanoví diagnózu, tak máš len jedno východisko. To kde ste, bro? Sereť. Škoda možno, že by tam bolo mŕte tej aktivity. Chlapci, mohli by ísť na Čachtický hrad. Možno, že pôjdeme. Skúste sa postaviť na miesto žalára. To už je vonku, takže to nemá... To už neexistuje, tam už je nič. Ale kaštiel je... starý cez niekoľko stoviek rokov. 300 určite, 400. A je tu veľa miestností, kde nejaké duše sú a stále sú tu splynuté s týmito stenami. Takže hovorím dopredu, že je tu milión komentárov, na ktoré som nestiel odpovedať, takže priateľe, prepáčte. Určite sa k ním vyjadrím potom postupne. Marcelka Grigová, ahoj, hubičtenka moja, čau, srdiečko, cedus, tribeč, bude určite aj tribeč, priatelia. Zajtra prídem do Sredi, možno tam nájdem železo a meď, med. Zdravíčko, ďakujem. Sabina Duchová, Michala Ksena, čo vám je? Vy tu máte medzi sebou debatu velikánsku, pozerám.
Zuzana Makovičová. Duchovia chodia po trajektórii, ktorú si pamätajú za života. Je to možné. Patrik, čo cintorín? Neviem, aký cintorín. Ja aj cintorín, aha, hej, no to je už tiež také, že momentálne sa sústredíme na kašel, takže cintorín necháme cintorínom. Skúste kešmárok, kaponku, možno, že sa aj tam dostaneme. Ešte určite hovorím, že budeme sa hlásiť z rôznych miest, kde budeme live streamovať. Budeme streamovať z Čech, budeme streamovať z Rakúska a budeme streamovať aj zo Slovenska, kde nás čaká ešte XY lokalit, priatelia, takže na tejto stránke. A už som si všimol, že ste dali aj follow na Instagram. Budeme vysielať určite aj na Instagrame, takže Instagram je nevy.diteľny2021. Dajte follow a všetko, čo bude na Instagrame, nebude na Facebooku. Takže bol by som veľmi rád, keby že nás sledujete na Instagrame, pretože veľa ľudí má Instagram a zase veľa nie. Monika Dária, na zdravie, ďakujem ti. Jarmila Kročová, ďakujem. Bojím sa tu sám, Zuzana Hulinská. To asi píše teda niekto iný, neviem. Maria Hamžiková, na zdravie, ďakujem ti. Tribeč je nič, nie je Tribeč nič. Ja sám pochádzam z Nitry a Tribeč je velikánsky a záhadný. Už len z toho záujmu aj z tej histórie, z tej legendy, ktorá sa tam viaže na to miesto, by som tam určite išiel niečo skúsiť. Počkaj. No, soví tu. Dosť je také strašidelné, lebo vonku už je ticho. Už máme zákaz vychádzania, už je po 22. hodine. My sme tu úplne zatvorení, dole zamknuté. Miro, keď pôjdeš odtiaľto náhodou preč, alebo niečo, tak mi povedz, lebo ja mám kľúče aj zamknuté. Dobre, ty už by si aj chcel ísť. Hodím to cez okno. No. Dokedy tu budeme? Určite do rána, priatelia. Čo? Ja mi kľúče, ale vyhodím. Ideš ho vyhodiť? No. Ideme. Tu je vlastoj. Jeden z týchto troch, tuším, že tento. Buď prvý, alebo tretí. No Mirko, tak poď teda, však túto ľuďom rozprávam. Máte nejakú výmohu z človeka na týmu, nebo spolehnete na přístroje? Ja som taký, že... Sem tam niekedy niečo cítim, ale tak určite aj tie prístroje samozrejme, hej. Lebo nemôžeme všetko len na základe ľudských emócií a tak. Dobre, zasvietite si. Poďme. Ďakujem ti za účasť. Čauko, ahoj. Vidíme sa, sme v kontakte. Nazdar, neplatená reklama. Neplatená reklama, hej. Akurát nás odpúšťa Miro. Takže ďakujem ti za tvoju návštevu, Miro. Dafo, sprevoj do dole. A vidíme sa. Však voláme zajtra, ne? Alebo nejak? Pondelok si môžeme cinknúť. Dobre, pohoda. Užívaj večera, pozor pod nohy. Napodobne. Díky, ahoj, čau, čau. Díky, čau. Takže náš host odišiel. A už tu zostávame len traja, boli sme štyria. Lidi, sledujete, je niekto na Instagramu, hoďte sem odkaz, dík. Nevy.diteľny2021 Instagram, ľudia. Takže som rád, že postupne pribúdate. No. Ešte sa pravdepodobne prihlásime s nejakým krátkym livestreamikom. Teraz máme krátučku pauzu. Videli ste, čo ste videli. Ja hovorím, že SLS kamera zaznamenala nejakú postavu. Ja osobne som počul nejaké Sme tu úplne sami, hej. Dobre, hadi sú tu není na druhom poschodí. Alebo teda, určite to had nebol. Takže je to tak, host sa bojí, tak odišiel. Nie, má svoje povinnosti a tak ďalej. On bol len pozvaný na chvíľočku, takže je to OK. Ja som to zažil a neprajem to nikomu, Zdenka Chválová. No. Monika Daria, nevadí, že nemáš Instagram. To je v pohode. Budeme vysielať aj tam, aj tam. Ešte skúsim takúto vec. Ultrafialové. Uvidíme, že či tu na stenách náhodou nie sú nejaké nápisy. Idem sa pozrieť, toto som ešte neskúšal. Idem do tej úplnej tmy. Jeden je tam, teraz som tu sám. Toto svetlo vypnem.
Skúsime na fialové. Možno, že uvidíme nejakú postavu. Anna Rosina, vidíš ma? Alebo je tu nejaká duša zblúdilej? Zblúdila duša? Verím tomu, že tu nie sme sami, 100%. Ľudia rozprávajú, že tu počuli nejaké temné výkriky. Aj sa o tom písalo. Dofinku sa vracia. Toto je entita. Zamkol si? Dobre. Takže Dofo sa vrátil. Priatelia, sme v čarodejníckom kaštieli dneska. Takže... No. Zatiaľ si dáme kratšiu pauzu. Takže... Prihlásime sa asi potom neskoršie. Srandičky musia byť, jasné, že áno. Tí, ktorí nás máte radi, veľmi si to vážime. Tí, ktorí nás nemáte radi, vážime si to aj tak. No. Máme stále 270 aktívnych chalani, tak ideme ďalej online? To sú pekné čísla, musíme to pre tých ľudí spraviť, alebo ako, čo to bude? Sice je pravda, že ja už tu mám vyšľahanú čo som išiel povedať. No, daj mi kľúče, prosím ťa. Ideme teraz rozložiť kamery s nočným videním a s videním všeobecným. Ja mám ešte dole jeden redbáč, ten si pôjdem potom dať. Mám strach. Nechce sa mi ukončiť ten live stream, lebo toto je, to strácame také krásne čísla, to bude parádička toto. Ako? Dobrú hodinku ideš. Už idem dobrú hodinku, no. A však pre tých ľudí zatiaľ dáme... Jas, Štefanovák, jasné, choďte ďalej. Pôjdeme, som sa zľakla. By som sa pokakala, bu, nuda kámo. Ladislav Majerský, mrzí ma to. Nuda je tu, no. Šláhany. Holky, on je zadaný. Hovorím si, že nás zožerujú tie ženy, iba preto tu spíšu. Je pekný a nič iné. Ja to nerobím preto, či som pekný alebo špatný, ak kebyže ma nájdeš pri smeťaku ležať, robím to preto, lebo ma to baví, nejde mi o to, či jak vyzerám alebo nevyzerám. Je mi to úplne jedno. Mňa baví moje hobby a baví ma to, či takéto miesta. A verím tomu, že tu nejaká dušina bude. A keď už aj možno trocha vyzerám, dúfam, že sa Anne Rosine budem páčiť. A tento večer by si ma aj mohla zobrať domov, Anna Rosina, počuješ ma? Alebo radšej nie? No nie, sa smejú. Anna Rosina. Aj. Sviečky máme kde? Máme všetko, len live streamujem a nedá sa to všetko, takže určite dáme aj sviečky. Ľudia, musím sa ísť troška posilniť, idem si dať nejaký koláčik, dám si nejaký energetický nápoj, nech vydržíme celú noc. Nie je to sranda byť niekde. My sme tu už totižto od 14. hodiny. Takže od 14. do 2. je koľko hodín? 12. Mega. Áno, 12, no tak dobre. Niektoré vyšetrovania, priateľe, ktoré no, v podstate skoro všetky, sme tu minimálne 10 až 12 hodín, niekedy 14-15, takže nie je to sranda. Ešte som tu len, no však hovorím o 14. hodiny a už teraz mám 8000 krokov, takže to ani taxikári nenabehajú toľko na aute, hej. No, počúvajte, chcem povedať to, že prihlásime sa ešte. Asi vás už potom toľko nebude, ale... Dáme reklamu. Teraz pôjde krátka reklama. Dobre, priatelia, musím si dať aj tak telefón trocha nabiť. No a my sme lovci duchu, jasné, že sme přátelé. No dobre, ale na chvíľočku vypnem stream, pretože potrebujem telefón dať na nabíjačku. Mal som neviem koľko percent, 60 alebo koľko, už mám len nejakých 20. Takže aktívne vysielanie.
Mohli ste vidieť postavu na SLS kamere, ja som počul nejaké zasičanie, hovorím. A v tomto Sereckom kaštieli to je neskutočné. Ďalšia lokácia, ktorá je mega. Takže tak. Určite ešte. Dobre, takže dáme si kratučku pauzu, takzvanú cik pauzu a ešte sa určite ozveme, dobre? Ja nechce sa mi lúčiť, ja viem, ale aj ten telefón stále držať a rozprávať je také trošička vyčerpávajúce, prosím vás, pochopte to. No a na koľko bude pauza? Koľko dáme pauzu, aby aj vedeli, kedy sa prihlásime teda, lebo sa však to je také, koľko máme, 22.18, takže dohodneme sa tak, že stretneme sa tu o 23. Dáme to na 23. 40 minút si dáme pauzu, respektíve také, že potrebujeme sa najesť, cik, pauza a tak ďalej, ciga, ju. A o 11. sa tu stretneme, priateľa, o 23. Dobre? Akcii. V akcii. Dáme si o 23. sa tu stretneme. Je 22.19, takže o 41 minút sa tu stretneme. Dobre? Dobre, priatelia, takže super, teším sa. Teraz to zruším, pretože už mi čas uteká a potrebujem si dať trošku pauzu. O 23. 23.00 na streame. Dobre? Idem na telefón na chvíľku na nabíjačku, niečo zjesť. Dám si trocha energeťáku a šlapame ďalej. Dobre, dajte si aj vy pauzičku, vybavte si, čo máte a ideme. O 23. sa tu vidíme, takže končím teraz stream. Zdravia vás zatiaľ neviditeľný Luke, Marko a Dafo a vidíme sa o 23. Dobre, ľudia, zatiaľ.